Takže čaute ľudia, v tomto dnešnom videu by som vám chcel ukázať, že takže v tomto dnešnom videu, že určite ste takže zadnes Mozilla Firefox a ukážem vám jednu stránku len. Takže tak. Keď ste zvedaví, že čo pozeráme, tak pozeráme nákupné maniačky, ako ste si mohli všimnúť ľudia. Na Jojke to pozeráme. Takže cez internet, tí, ktorí si Nemci, ak to ma pozeráte, tak normálne si cez internet si môžete si vyhľadať, že Schubert Verlag a cez to sa môžete učiť normálne po nemecky. Tak normálne tuto je, že Schubert Verlag, cez internet si to môžete vyhľadať a normálne tuto máte, že online Aufgaben Deutsch als Fremdsprache Schubert. Na toto len kliknete a normálne tuto takýto test môžete robiť takto. Und Übungen, takže Beginnungen, tak si dáme A1 plus, kliknú kapitol 1, kapitol 2, takže sú tu rôzne veci, čo si tu môžete robiť, učiť sa po nemecky, sa tu môžete samozrejme robiť, a tí, ktorí vedíte dobre nemecky, tak tí sa nemusíte učiť, tak ja ešte neviem po nemecky, tak nesmiejte sami, fakt, takže tam dáme sich vorstellen 1, takže toto je online domáca, takže sich vorstellen 1, stránka mi vyšla vždycky, to si nemusíte všimať, vždycky mi vyjde nejaká blbá stránka, to som hovoril, to si nemusíte všimať ľudia, mne sa to robí viackrát, no. To má starka, ľudia, že tu jajgatá, to si nemusia všímať. Vždycky len jajgatá, takže môj starka, to si nevšímate. Tak. Teraz ma mama je v robote, to neviete, takže nie je teraz doma. Bo akože my máme teraz prázdniny vo škole, a keď ste nevedeli, no, že my máme vlastne prázdniny vo škole, no. Alebo poďme si zahrať GTA 3, radšej ľudia. Alebo v ďalšom videjsku si zahrajeme GTA 3, takže tak. Keď sa vám toto video páčilo, takže viete, ako to máte robiť. Takže v popisku videu vám
vám vlastne do popisu videa vám vlastne nedám, že fakt, že vlastne kde si to môžete učiť, tak normálne pôjdete cez internet, Mozilla Firefox tu máte, normálne tuto máte Mozilla Firefox, cez to kliknete dvakrát, tam napíšete, sa obraví Google, tam napíšete Schubert Verlag, Schubert Verlag, tak napíšete potom Schubert Verlag a vlastne dáte Enter na Online-Übungen, Schubert Verlag, tak na to kliknete a už môžete také tam kopu, akože tam sa môžete učiť po nemecky, kopu po nemecky, všetko môžete robiť v Schubert Verlag, takže, tak, no. Keď sa vám toto video páčilo, ľudia, nezabudnite dať like, keď sa vám toto video nepáčilo, tak dajte dole like, a keď sa vám toto video páčilo, dajte hore palec, keď sa vám toto video nepáčilo, tak dajte dole palec. A ja sa u vás budem tešiť na budúcom videu z hry GTA 3. Tak je tak. Takže dovtedy sa majte. Prajem vám pekný deň. Dovtedy sa majte. Ahoj.